Všetko sa musí začať tak ako kedysi ranou rozcvičkou. Predchádzajúci večer bol však namáhavý. Na prezlečenie do športového odevu teda už ráno pochopiteľne nezostáva čas. A poriadne točíme, doľava ideme. Tohle to bylo jenom tak na rozdechání. A je to úžasný, ten horský vzduch je skvělej, takže to opravdu pomáha. Dôležité je žiť v čistom prostredí, práve preto treba okolie zotavovne hneď po raňajkách dôkladne upratať. Rekreantom pri upratovaní nechýba pravý budovateľský duch. Niektorí však berú túto prácu v prospech blaha československého ľudu až príliš vážne. Já se práce nebojím, já se vedle práce klidně i lehnu, když na to přijde. Vieš už vocaj, tohle to jsem neudělal za celý loňský rok tady, co teď musím tady dělat kvůli kamerám. Ak sa pri namáhavej práci niekto veľmi unaví, neprekáža to. Kvalifikované súdružky pomôžu. Jenom kvůli tomu jsme přijeli, že jo, aby to bylo zajištěné po všech stránkách. Už jsme měli první pacienty, bylo to osvědčený, vstal, že jo, ležel jak lemra, vstal, odešel po svých. Po obede rekreanti aktívne odpočívajú pri takmer adrenalínových disciplínach. Na ich program dohliada Fredo, ozajstný kultúrny referent, ktorý je dnes už, ako sám vraví, chráneným druhom. Preto tu v Tatrách žijeme, aby sme tých ľudí stále do tých Tatier si priťahovali. Na Sviatok práce ešte nezabudnú rekreanti na účasť v ozajstnom prvomájovom sprievode a keď sa v nedeľu rozídu, mnohí si už budú plánovať svoj budúcoročný návrat pod tatranské štíty. Jasně pochopili, že se nejedná o žádnou akci s politickým podtextem, ale že se jedná o normální mejdan pro 100 lidí v Tatrách na týden. Jozef Slivenský, Tátry.